Ahoj ľudia, vás vítam u ďalšieho videa z hry Oheň a voda. Dúfam, že sa video bude páčiť. Hej. Ako sa máte? Dnes. To som dal docela pekne pokazil, no nevadí. Tak. Hlavne dúfam, že nespadnem. Dobre. Ideme. Dobre. Dám to? Ne, nedám. Tak, odnova. To som dobre pokazil. Škoda. Mohli sme mať ďalší level už. Prečo to urobím vždy? Jaj. Tak. Hlavne nespadnúť. Dobre. Tak. A hlavne neurobiť tú istú chybu. Ne, dobre. To bolo. Tak už to môžem opraviť. Teraz už to hlavne tu nedristnúť. Dobre. No, tak toto nebude ľahké, ale nie ťažké. Tak. Dobre. Tak, konečne. Ďalší level. No, a toľko to je tu levelov, hej. Docela dosť, ne? Ako to bude ešte na dosť videí. A tak my to dáme. Tak, toto bude docela ťažšie možno. Uvidím. Tam sa nedostanem, tak tu počkám z vodu, tak, no. Dobre. OK, tak. Tu počkám. Tak, otvorím. Tak, otvorené. Teraz už len sa hore dostať. Ja musím z druhou stranou. Tak, ideme. A vlastne z čoho by ste chceli ďalší diel? Ja som zabudol. Nie? Tak. No, tak toto bude ťažké. Yes, to dobre. To ide dobre. Škoda. Tak, hotovo. Tak. Tak. Ne. Netoď sa toľko. Yes. Pre ďalší diel like a odber. Zatiaľ.